O prevodníkoch už nejaké tie infošky máš a čo je ďalšia podstatná vec, aby sme ten bicykel mohli rozpohybovať, tak budeme potrebovať čo? Reťaz. Keď začínaš na bajku, tak ešte si možno polčlánkovej reťazy nepočul. Momentálne asi tá najvyužívanejšia v tom BMX-e. Toto je klasická KMC jednočlánková reťaz, ktorá sa využíva aj na horské bicykle, na BMX, street, dirt alebo park. Sa v podstate používa hrubšia tá reťaz, označuje sa 1/8 palca, čiže to je taký ten štandardný rozmer, ktorý by ti mal sedieť na všetky tie hrubé prevodníky, na 9-zubový driver. Tieto celočlánkové reťaze sú v podstate z kovového materiálu, oceľ, nie sú nejak tepelne upravované. Keď som ja začínal na bajku, tak všade som videl len takúto jednočlánkovú reťaz, či to bolo niekde v obchode, alebo to mali kamaráti, dokonca ja som vozil takúto reťaz. Ale postupom času, ako som získaval informácie, tak som prešiel na tú polčlánkovú. Keď si zakúpiš celočlánkovú reťaz, tak v podstate súčasťou balenia budeš mať nejakú tú rýchlo spojku. Pár rokov ja ani takúto reťaz nevyužívam, pretože vozím tú polčlánkovú. Je oveľa lepšia, pevnejšia, lepšie si vieš nastaviť zadné koleso. Pozri sa, aký je rozdiel medzi polčlánkovou a celočlánkovou reťazou. Toto je KMCčka a tu nám máme Shadow Interlock V2 polčlánok. Je stejne dlhý ako tento celý jeden článok, lenže keď to máš po polčlánkoch, tak ich tu máš viacej, čiže vieš potom lepšie pracovať s tou reťazou, preto ti to sedí viac v tom zadnom kolese. Chalani z BMX Shopu mi poslali takéto reťaze polčlánkové od The Shadows Conspiracy z Ameriky, americká značka. V roku 2003 priniesli na trh tieto polčlánkové reťaze, začali ich vyvíjať, začali tomu dávať nejaký dizajn. Vidíš, že tie krabice majú rôzne farby, táto je zlatá, táto je červená. Obidve majú označenie Interlock V2, akurát, že toto je Supreme a toto je klasická. Je tam aj cenový rozdiel, táto zlatá pri testovaní utiahne až 1,5 tony a táto červená utiahne tonu 300. Tá sila v ťahu je tam rozdielná. Interlock V2 má hlboké a široké čapy, koliky majú z kalenej oceli. Veľa firiem BMXových sa snaží napodobniť v podstate takéto polčlánkové reťaze, ale v podstate tá kvalita je úplne niekde inde. Oni sami hovoria, že to je najlepšia reťaz na svete. V podstate dostali aj ocenenie ako najlepšia BMXová reťaz na trhu. Trošku nevýhoda je vyššia váha oproti celočlánkovej reťazi, ale to sú len nejaké tie gramy. Streetovému jazdcovi by nemala nejako extra vadiť váha bicykla. Môj bike taktiež nie je ľahký, mám široké rafiky, široké plášte, 4 pegy, čiže tiež bojujem s tou váhou. Ale vôbec mi to akože nevadí, pretože verím tomu bicyklu, že je kvalitný. Súčasťou Shadow reťazy je nielen táto luxusná krabička, ktorá vyzerá ako truhla, čiže si ju môžeš v podstate potom nechať do budúcna si tam odkladať nejaké šrubičky alebo nejaké somarinky. Keď otvoríš krabičku, nájdeš tam takýto pin, volá sa to, že master pin. Firma Shadow odporúča nitovať tieto reťaze s týmto master pinom. Kolíky sú vyfrezované do tvaru hryba. Pri vlastne servise, pri nitovaní tej reťaze sa ti nestane to, že v podstate keď budeš uťahovať tú nitovačku, tak aby sa ti šmykol v podstate ten kolík. Interlock Supreme V2 je o niečo drahšia ako klasická V2. Je tam rozdiel aj v dizajne. Táto drahšia reťaz má takéto kolečka pekné, vydizajnované. A táto lacnejšia má klasický polčlánkový tvar. Aj rôzne BMXové firmy vyrábajú presne takýto tvar. Tu nám mám napríklad lacnú reťaz, ktorá stojí nejakých 15 eur cca a môžeš si všimnúť, že tu na tie kolíky vôbec nie sú nejako zapustené, sú v rovine, čiže veľmi jednoducho sa ti ten kolík pri nitovaní môže šmyknúť. Táto reťaz je odporúčaná maximálne tak do 70 kg. Tu máme ešte napríklad BSD polčlánkovú reťaz, keď si všimneš tiež podobný tvar, ako majú tie ostatné, takisto má trošku vyfrézované, vyhlodané, v podstate zapustené dierky do tých kolíkov, aby si to mohol lepšie znitovať, vyservisovať. Keď sa rozhodneš, že by si si zakúpil takúto reťaz, tak vždycky ju dávaš v podstate týmto smerom. Prevodník sa točí takto dopredu a ty musíš dať vlastne tie poloobľúčiky v smere tej jazdy. Väčšinou na tej reťazi by si mal mať aj šipku do dola, že ktorým smerom to má fungovať. Určite to nemá ísť takto. Toto je zle. To si môžeš aj všimnúť, že vlastne tie poloblúky idú dohora a keď si to prehodíš takto,
tak to pekne sedí. Keď jazdíš street, tak väčšinou reťaz si nechaj trošku takúto povolenú, pretože keď spadneš pri grinde na ten murík, aby si to neroztrhol, tak to je to príjemnejšie určite. Keď jazdíš dirt alebo park, tak to koleso by som trošku natiahol dozadu, aby tá reťaz bola pevná, keď náhodou budeš robiť nejaké tailwhipy, aby ti to proste takto nebehalo, ale aby ti držali kľuky na jednom mieste. Myslím si, že keď jazdíš na bajku a nemyslíš na to, že sa ti môže niečo roztrhnúť alebo zlomiť, tak je to jedno veľké plus. Dúfam, že ti tieto informácie pomohli. Ako vždy, ak sa ti páčilo video, kľudne daj like, odber, prezdieľaj, aby sa o tom dozvedeli viacerí ľudia. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!